Mám cúvať, sledovať si... To je multitasking, sa tomu hovorí. Poď. Farba, hustota trávnika, štruktúra vlákna, priepustnosť vody a životnosť trávnika. Tieto veci si premyslíte predtým, než kúpite umelý trávnik. Umelý trávnik nie je jeden produkt. Každý typ má inú kvalitu. My v holandskom trávniku pri určitých typoch dokážeme garantovať až 15 rokov záruky. To znamená, vďaka vysokej UV odolnosti nestratí trávnik farbu, vďaka priepustnosti, to znamená 60 litrov za minútu, vám neostanú mláčky a vďaka špeciálnej štruktúre vlákna ostane trávnik nezmenený, prirodzený, príjemný na pohľad aj na dotyk. Túto kvalitu vám dokážeme garantovať. Holandský trávnik. Najkvalitnejší umelý trávnik na trhu so zárukou až 15 rokov. www.holandský-trávnik.sk